Bola sichravá jeseň roku, ktoré by sme najradšej každý z nás vymazali z našich pamätí. Celé dni som blúdil hrebeňmi a roklinami Malých Karpát. Premýšľal som nad svojim ďalším životom. Akým smerom sa bude uberať? V momente, keď som si už myslel, že som na konci svojej cesty a nevidel som už žiadne východisko, objavil som niečo, čo by nikto z nás nečakal. Zmeravel som v nemom úžase. Ovanul ma dyk najsvetlejších okamihov ľudských dej. Nemohol som uveriť, čo mi osud priniesol do cesty. Prečo práve ja? Behom niekoľkých sekúnd mi v hlave prebehla celá história Habsburskej monarchie. V hlave som mal obrovský zmätok. Čo mi týmto chce osud naznačiť? Aké je moje poslanie a miesto v dejinách ľudstva? Vedel som, že niečo musím spraviť. Ale čo? Čo presne sa odo mňa očakáva? Dlho do neskorej noci som nemohol zaspať. Pred očami mi bežal nemý, čierno-biely film, na ktorom génius ľudstva a známy svetobežník blúdi ulicami našich miest. Tými istými ulicami, po ktorých dnes a denne prechádzajú naše kroky. Myslel som na svoju babku, ktorá mi kedysi rozprávala príbeh o tom, ako cestovala električkou do Viedne. A niekde hlboko v mojom podvedomí už vtedy nesmelo vyrastala odvážna otázka. Mohol zanechať génius na Slovensku svoj genetický odkaz? Keď už toho bolo príliš, vedel som, že sa musím nejako odreagovať, aby som prišiel na iné myšlienky. Hej, ty chujuta, ty neznáš keľohodzin! Môj dobre myslený nápad sa nestretol s pochopením susedov a tak som nadobudol presvedčenie, že musím konať. Prvé, čo ma napadlo, bolo navštíviť môjho dobrého priateľa, známeho herca, režiséra a dokumentaristu Lacka. Vedel som, že jedine on ma dokáže pochopiť a vypočuť túto neskorú nočnú hodinu. Šimeci, čo tu búchaš takto neskoro? Prepáč, ale musím s tebou hovoriť. Zajtra si to povieme. Čau! Zmizni, dojdi zajtra. Musím s tebou hovoriť. Kecáš, to nemôže byť pravda toto. Ale ja som to videl, na vlastné oči som to videl. Tu je literatúra, tam o Slovensku nie je ani jedna zmienka. Ale ja som to naozaj videl. A čo tam teda bolo napísané? Prechádzal 150 km okolo Bratislavy. A kedy to bolo? 9. novembra okolo roku 1911. Čo ak tu zanechal? Genetický odkaz? V meste žije jeden antropológ, je to žiak profesora Fiedlera. Ja tomu neverím, to je celá blbosť toto. Tuto to je, 13. poschodie. Sem ideme. Tak páni, toto je profil bežného Slováka. Tu môžete vidieť priam typické zaoblenie hlavy. On sa to pravidelne prejavuje aj na volebných preferenciách. A tu je profil hlavy s pahrbkom geniality. Zimmermann. Podobný profil sa na Slovensku prakticky nevyskytuje. Zaznamenané boli asi 1-2 prípady na Hornej Nitre, ale
Aj to cca 100 rokov dozadu. Je to niečo ako modrý Mauritius. To je ono, to je 150 km od Bratislavy. Odtiaľ pochádza celá moja rodina, môj otec, môj dedo, môj pradedo. Výskum prítlačnou metódou sa naposledy robil v 70. rokoch v obci Liptákovo v hospode u Sirotku. Správne obtiahnuť hlavu nie je vôbec jednoduché. Odporúčoval by som vám najprv si to vopred pripraviť, skôr ako sa vydáte na Hornú Nitru. Ale šanca, že na Slovensku nájdete profil podobný Zimmermanovi, je prakticky nulová. Na východ ďalej toto percento klesá. A dobre by bolo, keby ste navštívili ešte babu Tajmu. Aspoň pre istotu. Ty tomu veríš tomuto? Samozrejme, však on je vyštudovaný, on tomu rozumie. Ja k žiadnej babe nejdem, ja už končím. No už som vás očakávala, chlapci. Kde sa toľko tárate? Vy viete predpovedať budúcnosť? Volal mi antropológ. A nefajčíte mi tu jeho plány? Zajtra bude rozhodujúci deň vo vašich biedných životoch. Stretnete čudného človeka, ktorý vám povie pravdu. Mohla by som vám to síce povedať aj ja, ale nebola by to taká sranda. A jeden z vás spozná príbeh o Judášovi. A teraz už vypadnite v jeho plani. Mám aj inú robotu. Dnes bol ťažký deň. Návšteva antropológa a baby Jagi. Večer som skúsil nájsť v knihách zmienku o Zimmermanovej návšteve, ale nič som nenašiel. Začal som pochybovať, či to všetko má vôbec zmysel. Ten Laco mal pravdu. Návšteva baba Tajgy ma presvedčila, že sme na správnej ceste. Jej argumenty zneli pravdivo a vierohodne. Krúžidlom som skúsil na mape nájsť miesto, kadiaľ Zimmerman prechádzal. Zajtra nás čaká dôležitý deň. Ten Vlado mal pravdu. Ráno som pred domom zbadal suseda. Tváril som sa, že ho nevidím. Hej, umelec, to ty bavíš na tých husľoch? Títo bratislavčania vôbec nerozumejú umeniu. Dnes nás čakala prvá skúška aplikovania Zimmermanovej prítlačnej metódy. S miestnym krčmárom sme sa dohodli, že prítlačné hárky môžeme rozložiť po stoloch a vrátiť sa až tesne pred záverečnou. Poďme k nemu. Obťahneme ho. Tadiaľ to niekaďaľ išiel. To je 150 km od Bratislavy. Toto je tá zóna, kaďaľ prechádzala.
Ale ja už tomu neverím, však vieš, čo povedala včera tá Ježibaba. No, že dnes bude ten rozhodujúci deň a zistíme pravdu. To hovorila. Teraz to idem ja skúsiť. Vyzerá to tak, že to je typický Slovák. Vychádza to presne ako hovoril antropológ. Horná Nitra. Táďal určite prechádzal. Chlapci, počul som, čo si rozprávali, aj tak daj mi sem tento ukázem. Tak. Bratislava, 150 km je nie Prievidza, to je Brno. Na Čechách, Brno. A to je presne, kde on idú. Nie taký žiadny Prievidza, ani Nitra, ani iný. To Čechách. Rozumiete mi? Tak. Yeah. Tá Ježibaba povedala, že stretneme čudného človeka. A že nám povie pravdu. A ja som hovoril, že to je celé blbosť. Idem zobrať ten hárok. Ja končím. Je to celé blbosť. Nikdy tu nebol. Zimmermanov páhrbok geniality. Čo myslela tá baba s tým príbehom o Judášovi? Vlado je môj najlepší kamarát, ale uvedomil som si, že pre ľudstvo bude lepšie, keď legenda o Zimmermanovi na Slovensku bude zahalená rúškom tajomstva. A takto to predsa chcela aj baba Tajka.
Tento film bol natočený na základe skutočných udalostí. Tabuľka pripomínajúca Járu Zimmermana, Génia ľudstva, ktorý sa priblížil k Bratislave, je dodnes osadená v lesoch nad Račou. pod kopcom Malá Baňa. Dodnes sa vedú spory a vášnivé diskusie Medzi odbornou, ale častokrát aj laickou verejnosťou o tom, či Zimmerman prechádzal 150 km od Bratislavy smerom na západ alebo smerom na východ. skupina prívržencov profesora Fiedlera tvrdí, Že Zimmerman na Slovensku nikdy nebol. naopak. Nemenej početná skupina historikov a odbornej verejnosti tvrdí, Že Zimmerman 9. novembra asi roku 1911, prechádzal Hornou Nitrou. experimentálne bolo dokonca dokázané, Že cesta z Viedne do Čiech je možná aj cez Hornú Nitru.